Vítajte v srdci Bratislavy v lokalite Starého mesta. Volám sa Aneta Vlčáková a Tomáš Janek. Sme realitní makléri. Dnes vám ukážeme tento naozaj pekný štvorizbový byt. Zariete si ho podľa vašich predstav. Užitková plocha bytu 130 m². Byt po rekonštrukcii, bytový dom po rekonštrukcii. Štvrté poschodie zo 6, dom s výťahom, klimatizovaný, murovaná pivnica. Zóna oddychu v bočnom dvore s posedením a detským kútikom. A je toho oveľa viac, stačí sa iba nasťahovať. Príďte sa pozrieť. Zavolajte nám alebo napíšte. Ďakujeme za váš čas.